Tam. Mi pazucha! No hraj. Jak, kokot. Pán král, kokot. Rozjebeš, vidíš. Nehaj to. Bobo. Mám bábo. Máme bábo. Sencie, kámo. Tata. Nemám táta. Nemám to žať. Mám tu zdenca. Ten je psychopat. Ajajaj. Naliali nám. To bol nový single. Volá sa Born from Pain. On drove from pain. Tak, som from pain. Ale proste, ako flager. Ešte povedz, ešte. Každopádne tam zahrám moju novú pesničku, ktorá sa volá Takže idem pohrať. Hrá sa na draka! Har du något på stacken? Strátil som lesele. Počujem, oma brkatko, Ty ho strátil? Drnkatko od from pain, akože odo mňa, from pain. A zase zmysel, a tu je pozrite naftaka. Vidíš, to je presne tá nadráka pesnička. Mám to. Naftaka. Naftaka. Mám to. Nadraka. Naftaka. Čo? Je to nejaké medalistické slovo. Nemám teku. Ešte Davide. Ja nejsem. Omylom si tam kameroval. Hej, zdravím vás z YouTube. Odfotím ťa. Neofotník. To je opak. Čo opak? Ja som... Zajebaný ten skurvený kol z toho dreva už v krku. Ahoj, ja som Maggie. Nevidím ťa. Ja som Maggie z YouTube a naučím vás hrať proste na gitare. Áno, Jak to vyzerá? gitara sa skladá z kokota, z piči a z tela. Na tú vlast, to je nič. Počujem a zahrám ti prvý akord. To je na vtáka. Na dráka. Kto mi bude robiť toto, druhý hlas? Lesby. Je to z nás! Na dráka. Máme tu lesby. Ešte, že je tak. Je tu dikobraz. No dráka. No dráka. Hladný, tak je potravidený. Aj! Že? Počujem ma, ty budeš hrať titu trapu. A ti bude dávať diet. Stopovať. Dueto. Dietu. Stopovať. Ja ti dám na pesničku na stopovať. Ešte dneska jedla, myslím. Ty ale nejedla, ty ale veľká jedla. Bondia. Ale dneska jedla, ty ale veľká jedla. Blonda. On beat. Yeah. Ty si bola úplne mimo rytmusu. Ty bolo na mesto. On sa hovorí do piče, žiadne ty vole. Žiadne ty vole. Dik, on. No.
Áno. Stačí dosť koncert, ne? Ne, ešte daj.